Módna línia mladých prilákala tento rok do prešovského PKO desiatky šikovných stredoškolákov. Dnes sme ráno skonštatovali pri otváraní súťaže, že je tu nás zhruba 350 účastníkov z 19 škôl, stredných škôl, 13 stredných škôl zo Slovenska, 2 z Česka a 3 z Ukrajiny. Stredná odborná škola podnikania v Prešove organizuje akciu už po 9. krát. S veľkým potešením môžeme konštatovať, že dnes súťažná porota môže sliadnuť aj modely, ktoré budú predvedené našimi manekinkami, ale modely, ktoré boli aj ušité našimi žiakmi, ale na základe návrhu a popudu školy v ďalekej africkej Kene. Porota vyberala najlepšie práce spomedzi 445 modelov, ktoré autori predstavili v 114 kolekciách. Šarická galéria v Prešove ponúka priestor nielen výtvarníkom a umelcom, ale aj nadejným módnym návrhárom, čo živým svedkom je aj súčasná porotkyňa pani Ivetka Lederer, ktorá u nás vystavovala. A sama mi povedala, že je veľmi rada, že Šarická galéria je súčasťou tejto prehliadky, lebo ľudia si majú pomáhať, to po prvé, a po druhé, nie je krajší priestor pre umeleckú činnosť, ako je priestor pre galériu. Zúčastnení boli študenti stredných škôl nielen zo Slovenska, Českej republiky, ale aj Ukrajiny. Sme radi, že naše pozvanie prijali už aj tradične hostia z Česka, konkrétne z Plzne a z Ústie nad Orlicí. Sme radi, že prijali pozvanie aj školy z ťažko skúšanej Ukrajiny, konkrétne z miest Lvov, Mukačevo a Ušorod. Veľmi dobre tu akože máme príjom, pán Kuchta a škola Prešova veľmi dobre urobila ten súťaž a veľmi pekne dizajnerské kolekcie. A chcem povedať, že chceme účinkovať ešte druhýkrát a také súťaži urobíme teraz i Mukačevo. Mladí tvorci, ktorí vidia svoju budúcnosť v módnej tvorbe, sa už v mysli určite pripravujú na jubilejný 10. ročník.